je 33 a pol hodina to je koľko? 33, 57, no ešte to stíhame. Ako je oblačno. A teraz sa pozrieme, aký je. No už je trochu viacej vody. Pozri, Ori, síce je nízky, ale je už viacej vody, ako čo bolo. Už sa nedá prechádzať nohami po Dunaji. Už je viac vody. Teraz s tým Dunajom. Však? Už je vyšší trošku Dunaj. Nasleduje zastávka. Je vidieť ten mrakodrap. Stanica Petržalka. 28. ideš do Brna? 6. Hej, 26. A to je ktorý deň, Oliverko? Neviem. Nevieš? Asi streda. Streda. Stanica Petržalka. Či vy ráno pôjdete a večer sa vrátite? Nasleduje zastávka Ševčenkova. Smiešné meno Ševčenkova. Prosím? Smiešné meno Ševčenkova. Ševčenkova. Nasleduje zastávka Jiráskova. Teraz by som mala vystupovať, ale na tej Jiráskova.
už som stojčí na stopku. Vieš, aké sú krásne mračné rúže. Výrazková.